Welcome guys u nového videa. Viem, že je to troška neskôr to video vydané, ale tomu by som sa nevyjadrovala. Ak budete počuť divné zvuky v pozadí, moc sa vám ospravedlňujem, ale keby som vám to mohol ukázať, no tak však ten náš krečok robí totálne hovadiny. Jej! Hezky. No, ale my sa vrátime k videjku. Dneska si ukážeme, koľko by som hier prežil vo Squid Game. Hej? Proste, koľko by som ich prežil. 1, 2, 3, 4, možno 5. Alebo či by som vyhral celú Squid Game. To sa dozvieme práve za chvíľu. Hej? Tyhle typci tu dancujú, jak neviem kto. Ale to nezáleží, alebo ja neviem, čo to tu japujem celý čas. Bude iba jedno kolo, hej. Som číslo, sa mi zdá, že 174, čo sa stalo. No chcem byť player. Toto je šprint, že? Áno, je to šprint. Puste nás. Puste nás. Tak si normálny. Ešte sa na mňa otočí, že? Tap to skipujeme. Glassmaker. OK. Ten Viktor je reálne alebo fejkové to sklo. OK. Pentagon. OK. Jak sa to volá? Marbles, ok, Glass a Squid Game, že áno. Tak sú tu nejaké aj z jednotky. Napríklad Marbles, to si máme. Ja som sa odfotil. Ideme. Ale sú tu aj veľa hier z dvojky, hej. Alebo minihier, tak. Ja som totálne chorý, typ. Moc nie, no. Čo? Však to ani nerozpievala. A blúd sa tam hýbe. Ja si myslel, že je frontman. Teda čo? Aha. Ona je označená červenou. A zomrela. On tam má depresie z toho, že? Dal som to! What? Čože? Nejaká Kiera zomrela. Dance together. Ježiš! On ju nabral. Jemina, no hura tam. No nič nazvané. Počkaj, emotes. Vážne. Ono sa tu dá emotovať. Moc sa mi nenačítajú ich toto. Prevleky. Hurá, hurray! Dance together. Ježiš, tam som. $19 hráčov umrelo a za to sme dostali $210. Kámo, nie, máme si vyberať, no. Len vy to neuvidíte, lebo že či je toto alebo to. Lebo to natáčam v miestnosti tam, kde je najmenej Wi-Fi alebo internet, tak to budete vidieť troška zalagované.
Ale vybral som si, že chcem pokračovať. Dobre. Ježišmaria, to je toto. No. Ja by som nechcel robiť tie... Ojej, idem do matrej. Kokos. Sme tu dvaja. Tak som tu jeden. Ale sa mi to načíta. Ja neverím. Sice to bude 2 hodiny to. Čo to je? Tak ja chcem ísť na 4 teda, no. Lebo vieš čo, idem na 5. Ja idem na 5, ako dostávam deti v škole, hej. To je čo, ja idem. Teraz vlastne kto ide? A tento tam ide. Frontman nasleduje. Vamos! Ide typ kamenom Raxatko 2014. Aký? Ty koky. Toto sú tie... Neviem presne, jak sa to volá, ale viem, že to je veľmi ťažké. Nemá klikať na to... A dobre, už som to aj ja pochopil. Musí klikať na to, na čo to svieti. No tak to má easy. Len blúd tomu nechápe, či... No, po. Den a ideme. Ide nejaká Megisousika. Ona to musí namotať, už to vidím, ok. Čo tu robí VAR? To je glazmejka. Ok. Come on. What the hell is she doing? Ok, ide. Aha, a teraz to len hodiť musí. Niekde to vidie. A vyšlo jej to, yes. A ideme. Ľudia tu tancujú. Teraz idem na to ja. Ešte toto. Keďže ja viem hrať akože fotbal, ale taký znova nie som dobrý, ale viem ho hrať. Tak toto by som mal dať nejako. A dal som to. A vyhrali sme aj túto minihru. Vážne teraz neviem, jak sa volá. Za chvíľu asi pôjdem Mingles. Ja teraz neviem, či je to Mingle alebo Mingles. Po Mingle pôjdu v Marbles. Po Marbles pôjdu tie skla a po sklách ide tá Squid Game. No. Tu typka dala, že nechce už pokračovať. A čo tam to tu typek? Ježiš, ten môj teammate a ten nechce tiež pokračovať. Do Penx 999, no nič nazvanie. No nič. Ne, ja som len WhatsAppol. Kde som? Tu na hodinkách. 30 sekúnd ešte. Tam tí to nemajú. Na nich sa idem rýchlo pozrieť. Na koľkátke sú. Lebo to pravdepodobne nestihajú. Ak sú na 5, tak možno hej, ale... Oni sú na 5. Na tej poslednej.
No, tu si zatancujem typ s typkom. Super, super. Ešte zračila, za to sme dostali 980 $. Takže sa to navýšilo 70, že? Dáme krúžok, lebo chcem ešte pokračovať, hej? Čo ten škrečok robí? No nejdeš on z klietky. Čo si sa zjašil teraz práve? No nič, Mr. Hamster. OK. Dúfam, ale mala by byť tu aj tá noc proste, alebo bitka cez noc, že jak sa tam začnú mlátiť. Blood frontman tancuje. What the hell? What the hell? No tu tancujem. No nič. Po troch. Guys. Dobre, máme to. Yes, sme safe. Open door. Open door. Open door. Niekto otvoril dvere. Dobre, ale sme safe. Jedna tam beží. Teraz akurát okolo nás prešla. Bang. Dun, dun, dun. Jeden. Look, áno. Joj. Takže ja žijem. Hej. Bababuj. Stat. Ja. Ježiši Maria. To mi to ukazuje, koľkokrát som tých challenge vyhral. A zatím som vyhral iba tieto dve. Ideme na posledné kolo. Však to hádam každý dal. Teraz neviem. Koľko sa neočil zvuk? Nevadí. Ok. Jeden typek. Alebo typkyňa. Niekto. Poď. Kámo. Máme to. Jej. Takže som vyhral aj toto. Ešte sa tu s ním zadancujem. Takže tak. Neviem, prečo neočujeme nebudeme očuť zvuky. Dobre, koľko je? 9. Aha.
Tak to nám navýšili veľmi, presne o 100. Ja už nechcem, teda čo, ale nebojte sa, chcem. Hurá, už počujem aj zvuky. Ja neverím. Teraz si to dám tichšie. Light off! Light off! Ty koko. Kokonut. Pomoc. Durti. Ja sa moc nechcem byť. Ale čo už. Welcome. Poďte sem. Dožití. To je jak žito. Ne. Doriti. Ok. Tak, nikdo nezomrel. Teda dúfam. A boli dvaja. Že? Áno. 410. Tu za jedného typka dávajú 15, teda $15. Čo ti dáva? Ideme na Marbles. Tak ideme. Sem. Hej. Ojojoj. Dá sa toto preskočiť? A dá! Parkourista Tari nový. Vy hovorte. A ak sa mi nebudú načítať farby marblesiek, no tak sa dosť. Lebo ak dobre viem, tak by mali byť marblesky v dvoch rôznych farbách. Musíme to spraviť tak, aby super mal čo najmenej tých marblesiek. GG. Good luck, alebo akože vidím, ale ide ona. Ja mám... Dobre. 9. Ona mi môže zhodiť maximálne tam. 7. Ľudka to troška... Ne, ja som sa uklikol. No nič, ja som to doslal. Ona to rovno 2. Tak. Hej, ok. 6, 5. Next. Šotnem. Ona by mohla aj tamto tam vylúčiť, hej. Čo presne urobila. A teraz šotnem jej túto. A túto asi prehrám už, no. Čože? Ona sa dostrelila? Tak to v žiadnom prípade. Migaj von. Musí to dokakať, ale to si moc nemyslím, že by to... 2 na 1. Prosím, to je... Vyhral som! Jej bola skorej! Ona to dosrala. Ona to dojebala. Ty pi. Tieto nároky budem vystreľovať aj 2 roky. Ale ty píšťalo. Kokos.
To bolo niečo. Ale toto bola dobrá hra. Jej bola skorej. Ja mám lak. Akože nie lak na nechty, ale normálne LUCK, lebo šťastie. Ja som tak lucky man. Guys, ešte budem viac lucky man, keď sa dozviem, že žije Glassmaker. No a bojím sa, že to nedá. Okay. Neučím sa ruštinu, alebo ukrajinštinu, alebo čo to kokso bolo za jazyk. Ja som to tam úplne dosral. Úplne na začiatku. Alebo to na začiatku. V priebehu hry. A hotovo. Ona to dostala na konci. Ona dala veľmi príliš silnú ránu do tej mojej gulky. Alebo do tej rúžovej gulky. Alebo do tej mojej gulky. To znelo viac než sas. Ale no. Guys. Teraz to takú radosť, kamo. Ja mám 0 fokus. Kto sa odváži ako prvý? Niekto mi poslal žiadosť o frenda. Tak mu dám len, kamoško. Počkaj. Puste nás už. Guys, jak sa vždy hovorí, pravá je tá pravá. Vamos! Guys, a teraz ja nejdem. Vamos! Frontline. Tak. Dobre. Ne. Tak. Celú Squid Game by som nevyhral, ale umrel by som na sklenenom moste. Ľudia, ak sa vám video ľúbilo, hoďte tam ten like, odber. Keď si myslíte, že by sa páčilo aj vašemu kamošovi, kľudne mu to zazdieľajte. A my sa uvidíme na budúce. Tak čau. Tak čau.